Ja som len preto, pretože či im to nezahráme celé, že či by akože pochopili pointu, ale keď Čekajte, to snímam. Bráňa, netrep. Veď ja sa bránim. Nebo. Na teba sa nemusím moc chystať. Ale veľmi sme čaknuli sa. To je tupa. Ešte ako sa mi dívaj. Koľko to obrá? Da. A čo hľadá, že tu som, nie tam? Dupoď. Vem ťa more súčiť. Dva. A nevrč. Dva. A nevrčíš to. Dosť. Koniec. To je to. A sad? Nímila sa.